Oslavy Slovenského národného povstania sa v našom meste uskutočnili v piatok 27. augusta. Aj tento rok spomienku poznačili protipandemické opatrenia a ceremoniály boli komornejšie. Pri pamätníku vďaky na námestí SMP a pamätníku holokaustu sa zišlo viacero delegácií, ktoré si uctili pamiatku hrdinov i obetí SMP. Stále tu máme pandémiu, ale nič to nemení na fakte, že pamiatka hrdinov Slovenského národného povstania je pre samosprávu a jej predstaviteľov sveta a zaslúžia si ľudia, ktorí bojovali za našu slobodu, našu úctu, našu pietu. Nielen v Bardejove si uctili pamiatku hrdinov povstania. Pietný akt sa uskutočnil aj v partizánskej obci Kríže, kde partizáni mali pred 77 rokmi svoju základňu. 30 miliónov ľudí z národov bývalého Sovietskeho zväzu, 6 miliónov Poliakov, 4 štátov bývalej Jugoslávie, kopa Slovákov, 6 miliónov holokaust. To sú všetko veci také, ktoré nesmieme dovoliť. A my musíme byť hrdí na to, že 29. august roku 1944 spôsobil, že Slovensko, tedy Československo, sa zaradilo do zoznamu štátov, ktorí bojovali proti nacizmu. Takže toto je dejinný dátum akt najvyššieho významu, na ktorom stojí aj terajšia Slovenská republika. Mladí sú tí, ktorí tú štafetu by mali niesť ďalej, hrdosť na národ, hrdosť na otcov, dedov. A nech si v každej rodine pospomínajú na svojich predkov, ako to cez vojnu bolo v jednoduchých domácnostiach, nielen na fronte.